Toto je pokračovanie videočlánku s názvom Nie som toto telo. Pokračujeme prirodzenými premenami, ktorými prechádza vedomie v tele. Nimi sú narodenie, staroba, choroba a smrť. Vďaka faktoru zvanému čas sa v tomto materiálnom svete rôzne telá menia a podstupujú podľa véd 6 premien, a to je vytvorenie tela, dospievanie, udržiavanie, vedľajšie produkty v zmysle potomstva, staroba a smrť. Keďže plynutie času je veľmi subtílne a nenápadné, málo kto si ho uvedomuje a svoje starnutie a prechod týmito etapami vnímame až s odstupom času alebo z fotiek. Dobrá správa však je, že vedomie nestarne a je zo svojej povahy večné. Nenápadné plynutie času môžeme prirovnať k plynutiu rieky alebo plameňu sviečky. O tom hovorí aj Bhagavad Gita v tomto verši. Tí, ktorí vidia pravdu, dospeli k záveru, že to, čo je ilúzorne, hmotné telo, je pominuteľné a to, čo je večné, duša, sa nemení. K tomuto záveru dospeli, keď študovali povahu jedného i druhého. Toto hmotné telo duša získava na základe svojej karmy a tú si tvorí preto, lebo duša má slobodnú vôľu a rozhodla sa zneužiť ju sebeckou cestou. Keďže duchovná energia sa vykorisťovať nedá, kvôli tejto tendencii existuje aj nižšia hmotná, materiálna energia, ktorá stelesňuje materiálny vesmír so všetkými jeho galaxiami, planétami a miestami pre materialistický život, ako aj rôznymi typmi hmotných tiel, teda strojov, ktoré takto pomýleným dušiam poskytujú možnosť užívať si dočasné zmyslové a mentálne uspokojenie, ale o mnoho viac aj trpieť ako dôsledok nedodržiavania zákonov karmy a univerza. Tieto rôzne stroje potom vnímame ako rôzne druhy tiel zvierat či rastlín. Védy popisujú, že existuje 8 400 000 základných druhov. Zjednodušene povedané, každý druh tela reprezentuje istú kombináciu užívania, ktoré si chce duša v hmotnom svete prežiť. Večná duša sa takto stotožňuje vďaka falošnému egu s hrubohmotným a jemnohmotným telom. Hrubé versus jemné telo. Hrubohmotné fyzické telo je najhrubší obal, ktorý nás obklopuje. Je zložený z 5 prvkov podľa hustoty od najhrubšieho po najjemnejšie. Zem, voda, oheň, vzduch a éter. V západnej vede prvok zem zastupuje v tele prevažne uhlík, voda tvorí okolo 80% obsahu tela. Oheň sú vnútorné procesy ako napríklad trávenie. Vzduch je prána, ktorá sprostredkuje výmenu energií a éter je priestor. Fyzické telo má svoje poznávacie zmysly ako zrak, sluch, čuch, chuť, hmat a činné zmysly, ktorými sú končatiny, jazyk, genitálie a konečník, ktoré sú napojené na jemnohmotné telo, konkrétne na myseľ. Myseľ alebo manas sa skladá z 3 procesov. Myslenie, cítenie a chcenie. Vo fáze chcenia sa s najväčšou pravdepodobnosťou manifestuje ako konkrétny hrubohmotný čin pomocou činných zmyslov. Samotná funkcia mysle je akceptovať alebo odmietať jednak podnety z inteligencie alebo zo zmyslov. Jemnejší prvok ako myseľ v rámci jemnohmotného tela je inteligencia. Jej funkcia je hľadať logické podobnosti a rozdielnosti a vyhodnocovať, čo je dobré pre jednotlivca. Pokiaľ je zameraný na materialistickú ilúziu, bude plánovať a robiť všetko preto, aby potešila zmysly. Pokiaľ je ale inteligencia očistená pomocou duchovného poznania, zameria sa na to, čo je prospešné a prirodzené pre dušu a nie len pre telo a myseľ a môže tak postupne robiť duchovný pokrok a venovať sa sebarealizácii. Práve očistená inteligencia, v spojení s poznaním véd dovoluje ľudskej bytosti začať vnímať aj vyššiu realitu, ktorá transcenduje hmotné ľudské zmysly. Ale aj v otázke materialistického života je dobré mať ustálenú a silnú inteligenciu, aby človek mal pod kontrolou svoju prelietavú myseľ. Uvediem príklad. Zmysly nás môžu nabádať, aby sme si zapálili cigaretu a prejavujú sa ako nutkanie v mysli. Inteligencia, ktorá je nadradená, by však mala zasiahnuť a ovládnuť myseľ tak, aby ju poslúchala, nie naopak. Myseľ robí iba to, čo je príjemné, nie však vždy správne. Vtedy má nastúpiť inteligencia so svojou schopnosťou rozlišovať a dá mysli argumenty, napríklad: nefajči, lebo je to nezdravé, dostaneš rakovinu, závislosť nie je dobrá, stojí to veľa peňazí, budeš páchnuť a tak ďalej. Vtedy by myseľ mala poslúchnuť a nekonať, nedať povel zmyslom, aby si zobrali do rúk cigaretu. Mať ale ovládnutú myseľ týmto spôsobom je pre materialistov pomerne náročné, obzvlášť pre tých, ktorí majú myseľ rozmaznanú a sú silne závislí na zmyslovom uspokojovaní, v ktorom márne hľadajú šťastie.
Nejde tu samozrejme len o cigarety, ale o akúkoľvek činnosť. Nakoniec, najjemnejší prvok jemnohmotného tela sa nazýva falošné ego. Je to práve toto rozhranie, ktoré nám dáva na výber, či sa budeme mylne považovať za svoj obal, teda jemnohmotné a hrubohmotné telo, a budeme sa tým pádom snažiť čo najviac tieto obaly uspokojiť, aj keď vnútorne ako duša ostaneme stále neuspokojení, alebo poskytuje možnosť uvedomiť si svoje skutočné večné duchovné postavenie a to, že sme duchovnej podstaty, ktorá s hmotou nemá nič spoločné. Nad týmito dočasnými obalmi, hrubým a jemným telom sa nachádzame my, ja ako duša a jej prejav, vedomie. Táto duša patrí pod duchovnú energiu, ktorá je hmotnej energii nadradená, a preto sme schopní svoje telá ovládať, jednak riadiť inteligenciu, myseľ a pomocou nich aj hrubé hmotné telo s jeho zmyslami. Jemnohmotné telo sa skladá znova podľa hustoty zmysle, jemnejšej inteligencie a napokon najjemnejšieho falošného ega. Myseľ je centrom poznávacích zmyslov hrubohmotného tela a je podriadená subtilnejšej inteligencii. Vnútorný dialóg alebo nerozhodnosť jednotlivca je vlastne dilema mysle, či má byť podriadená inteligencii alebo zmyslom. To je otázka sebakontroly.